Na čo nám je Európska únia? Bála som sa, že prídem o prácu, pretože som veľa času trávila doma s mojou chorou mamou. Teraz dostaneme opatrovateľku a ja budem môcť ďalej pracovať. Aj vďaka eurofondom sme zafinancovali mzdy pre 7500 opatrovateliek a opatrovateľov. Tým sa to však nekončí. Budujeme nové urgentné príjmy a aby sme šetrili občanom čas, zlepšujeme procesy vo verejnej správe. Na to sú nám eurofondy. Spoločne budujeme lepšie Slovensko.